Čauky. Pozdravujem ťa, som tu opäť. Moje meno je Sima a som autorka knihy Som tvorca života. Dnes opäť pokračujeme s ďalšou témou, s ďalšou mojou kapitolou, konkrétne 5. s názvom Hranice. Prečítam ti pár dôležitých vied na túto tému. Hranice. Učili nás, ako byť poslušnými a nápomocnými. Ako každému vyhovieť, aj keď s istými vecami vôbec nesúhlasíme. Len aby som sa zapáčila, budem ticho. Už len z dôvodu, aby človek rešpektoval svoju hodnotu a úctu k sebe, je dôležité sa naučiť slušným spôsobom hovoriť slovo nie. Nie, dosť, stačilo. Je to ťažké povedať. Avšak je dôležité v dnešnom svete obzvlášť počúvať hlavne sám seba. Nastavovať si hranice? Pýtam sa ťa. Nastavovať si hranice? Jednoznačne áno. Naozaj si nebrať veci osobne. Človek by sa zbláznil z toho, keby si mal každú chvíľu pripúšťať starosti iných ľudí. Ak dlhodobo znášate, že vám niekto skáče po hlave, takéto správanie vám na sebavedomí nepridá. Ak cítite krivdu a boli ste neprávom obvinení alebo urazení, určite je treba obhájiť sa. Ale snažiť sa reagovať pokojne, dotyčnému časom odpustiť a neprechovávať voči tomuto človeku nenávisť. Čo sa týka otázok na teba, pár ich mám. Máš nastavené hranice vo svojom živote? Kde nepotrebuješ mať nastavené hranice? Kontroluješ svoje emócie? Ako riešiš konflikty s druhými osobami? Vyjadruješ skutočne to, čo cítiš? Takže toľko z tejto témy a link na túto knihu nechám dole pod videom. Takže drž sa a určite si vo svojom živote nastav hranice. Buď v tomto prípade nekompromisný, pretože keď ich nemáš nastavené, príde do života človek, ktorý ti naloží tak, že ty budeš časom nútený si tieto hranice nastaviť.